Nedelná chvíľka poézie, ďalšia hra a herci musia pomocou veršov vytvárať dej na danú tému tým, že si podávajú, každý má jeden verš v dispozícii, hej? To znamená Peťa, Ďuri, Ríško, Luky a znova Peťa, toto až kým to nejakým spôsobom nezastavíme. Na danú tému. Na danú tému a téma znie Vytopil ma sused. Hej? Marian, okrem bakule máže niečo iné pripravené, nejaký ten podklad hudobný? OK, môžeme začať, nech sa páči. Na vonku tíš. Až spoza riavy, kde krovín mítor s jedlinami, kto zadu zgotal porostom i začernal sa príkrov hlavy. Ký vetrík si to mrmoce. V bystrinke čvachtavo tak ľuľká a muľká, že každá rybka s vlnkou sťaby dievky vo vodičke mrchajú sa. A čože tu v čremošnom vyrástlo si? Tam na kiadzi Aňa žiadzi, tuto slamka malá z dola, akože sa Miloš volá. Nuž tá priadza mesačným svitom všetko mení. Prišla domov stará, starí sme vytopení. A starý grof Harold von švahol pohľadom hore na plafón. Zo zúrčiacej trhlínky sa spustila dravá riava. Manželka však očí kuká. Starý, kde mám šperkovnice? Magda, neblás. Voda stiekla nám až do pivnice. Neblás. Naše nové tapety. Magda, bože, hrabety. Na tapetách mapa, tuto. Vytopil nás kdosi kruto. Ach, grof môj, nie to kruto. Veď nad nami byla moja matka. Bola to len ona a jej Tatra matka. K večeru sa schyľovalo. Už blisli sem tam paľné zory. Keď si obaja v napustenej izbe, každý z nich si už vo vode aj bradu norí. Nekúkaj na mňa ako taký puk. Choď susedovi vodovod vypnúť. Urobím mu ťuk, ťuk, ťuk. Vieš, zabudla som, že sme mali v izbe kavky. Všetko mi to vytopilo. Moje krásne knihy. Oblečme si plavky. Dámy a páni,
toto sú tak skvelí herci, že keď improvizujú, tak im neveríte, že improvizujú, ale oni skutočne improvizujú. Lukáš Latinák, Richard Stanke, Ďuri Temka, Peťa Bolišová. A do toho im hrá a zvykne hrávať náš Ľudoš Rúd, Marián Čurko. Dámy a páni, a v apríli ideme opäť k vám domov, a to konkrétne 16.4. do Handlovej, 18.4. do Nových Zámkov.